Čaute všetci, vás zdravím, moje meno je Tomáš a vítam vás pri ďalšom random vlogu. Po dlhej dobe je video nejaké na tomto kanáli, hej, som tu s Monrom. Servus. A momentálne tu máme taký gaming kútik, hej, a hráme CS-ko. Ak počujete ako hučí komp. Hrozne. Ja som lepší od neho, lebo som Gold 2. On je Gold 2, ja som Gold 1, potom novom rangapovom systéme. Ty si bol vlastne Le, tuším, Nej. a ja som bol šerif. Už. Super. A kto by si chcel zahrať, tak určite Gold 1, Gold Plus. Gold Plus. Určite mi môžete napísať po toto video, hej, keď tak váš niek, akože, ktorý toto video nájde. No a tak, ako dneska sme hrali, jak sme hrali mapy? Viem, že sme hrali Mirage ako prvú, tu sme vyhrali. Potom sme hrali Cobblestone, tu sme prehrali. Potom sme hrali Catch, tu sme vyhrali. A toto všetko bolo 16-14. Potom Inferno sme vyhrali. Tuším, že 16-12 alebo tak nejak. A potom sme hrali teraz Train, čo som hral ja vlastne tretíkrát a Monroe prvýkrát. Už sa nám to tu príjma. A Monroe prvýkrát vlastne. A tu sme vyhrali 16-10, to som bol prekvapený. Hral veľmi dobre. Hral veľmi dobre, lebo mal skoro 40 kg. Takže musím povedať, že na to, že to hral prvýkrát, tak veľmi dobre. Teraz ideme hrať Overpass. Overpass. A uvidíme, ako to bude teraz. Budeme sa snažiť, aby sme vyhrali. Super, sme za CT. My sme skoro v kuse boli za CT. Ja si nepamätám, za ktoré sme boli CT vlastne dneska. Asi iba Mirage. Nie, oni k Inferno neboli tečka. No, áno, Inferno, jedine Inferno. Dobre, to je asi všetko. Ja som sa s vami chcel iba takto akože zblížiť. Toto musíš ukázať. Čo to je? Toto musíš Aha, ukázať. a babka, ktorá robí šnúru na ány. Však pozrite, to spravím ja. Dobre, to je všetko, čo spravím ja. Dobre, ja sa s vami ľúčim, ideme hrať a určite natočím nejaký vlog tento víkend. Mali by sme natočiť, niečo vymyslíme, niečo skúsime vymysleť. A ak nie, tak aspoň takto sa s vami budem kontaktovať tento týždeň. Takže ja sa s vami ľúčim a majte sa. Čaute.